Úplne ja sa uzakujem pastiku. Renátka Marcinová nám tak sa snaží vychovať ďalších slovenských reprezentantov, už jedného.
Tešíme sa na to, ďakujem pekne za rozhovor, Renáte Marcinovej, koordinátorke aj tohto projektu festivalu Mini Hanzanej v Bratislavskom parku. Takže poďme sa pozrieť zatiaľ na náš zápas, kde sú riadcov zo Zákonnej školy v Kupovej, v Černom dresu a Zákonnej školy v Hercelovej, v Bratislavi, veľké teda bratislavské derby. Matko je vpredu, kde dostala o tom dobre. Deťurence môžu raz driblovať, potom musia prihrávať alebo strieľať. Sledujete zápas Mini Hanzanej športu, ideálneho športu pre vaše deti. Polský zväz Hanzanej pokračuje v práci s promocením mládeži. Čoraz väčšie obdobie sa tešíme. Tento projekt Mini Hanzanej vznikol už pred niekoľkými rokmi a keďže jeho popularita rástla, náš Slovenský zväz Hanzanej oslovil aj ministerstvo školstva, aby Mini Hanzanej organizovali v rámci školskej súťaži. Takže Mini Hanzanej sa dá hrať aj v rámci školského vyučovania. Všetky metodické pokyny sú k dispozícii na Slovensku zväze Hanzanej, takisto aj DVDčko a aj knižka, ktorú pripravil Jan Hierník, známy metodik na Slovensku, momentálne šéf trenérskej metodickej komisie Slovenského zväzu Hanzanej. A takisto dnes v Bratislavskom Auparku lietajú hanzanárske lopty v rámci festivalu Mini Hanzanej. To by podporili Bratislavský Aupark spoločnosť Samhlej Ľudské a Bratislavský samosprávny kraj, spoločnosť Humane Škola Bratislava, hlavné mesto Bratislava. Čierni zatiaľ vyhrávajú jednoznačne 11-0. A to sa voláme z prvého čierny mesom. Bratislavčania vpravo, Bratislavčania hlavo. Zatiaľ je ďalšie predných čiernych. Ale najviac mu to jaký spokojný dal do hlavu. Festivalu Mini Hanzanej v Auparku. Mini Hanzanej, ideálny šport pre vaše deti.
5 minut to bude? Do 15 minut? Vy to dávajte do správa? Nie. Neviem, či si ti hovorí, ja som bol na volej, ale... A tak si tam sedeli. Tam pa hrava je hrava na tom mladu. Výborný brankářský zákrok. Hlavičku, ale... V poriadku v čiernom drese. Ale posledných 30 sekúnd o chvíľačku bude neodpočítavač. Posledný zápas v rámci druhého kola skupiny A. Medzi základnou školou Dubovou v čiernej drese a základnou školou Mercedovou. Ďalší gol pre čierny. A on, ten Moravec, ja som ho nikdy nemal rád, ale ako to zistil, že nič nie je. Prosť radosť, prosť na čiernych, musí si podľať podľať ruky aj Fialovi. On ho poučil. Vidíme družstva na skupine, tak si ťapneme a pokračujeme ďalej. Ďalší nápas. Obstavujú základná škola v Bratislavi. Základná škola Školská z Ostupavy. To som náhodou videl. V rámci festivalu Minivadaného parku sledujete ďalší z bojov našich 6 až 8 ročných detí, ktoré bojujú. Ale
Taká naša bola výborná z Bratislavy. Na svojom prvom zápase vyhrala tam základnú školu Jozefa Dereva z Malácie. Jasným spôsobom Bratislava spoločne so Slovenský zväz mládeže a s ďalšími partnermi organizuje
Kristian Bjergens. Ešte si podáme ruky obyvatými. Nezabudnime na to.
ešte, ešte ďalšie dva pokusy máš. Pokus. Môžeš do nich. Výborne, 47. A ešte jednu strelu. Nech to máme vybavené. 47. Tak skús 48. Výborne, 52. Tak začal najviac od Dominika. Nech pokračujeme ďalej. Ahoj, ako sa voláš? Tiffany, koľko máš rokov? Z rovnakého týmu ako Dominik. Výborné, 24 dvakrát, napíšeme, ideme ďalej, koho to máme, z ktorého týmu, ahoj. Katka, ahoj. Dobre, máš toto. Sedračná Katka, pripravená na posledné tri pokusy, nech sa páči. Priamo. Výborné, to bolo lepšie. A ďalšie,
Ma che ti spavano? Allora, non sai il nostro.
Dobre, tak ideme prvého dňa, môžeme? Dobrý deň.
Tatová škola nulová zatiaľ. Svoje zápasy bez problémov vyhrali. Vysokánsky rozdiel. Super strela. Ďalší z kandidátov na najtvrdší strelu v našej súťaži festivalu. Minihan do Neval Parku. Zdravíme aj ďalších prominentných hostí, či už šéfa trenersko-metodickej komisie Slovenského zväzu hádzanej a docenta fakulty telovýchovy a športu, docenta Jana Hrieňaka a kolegyňu, tiež taktiež bývalú výbornú hádzanárku a v súčasnosti moderátorku. Zaujímcovia, ktorí sa chcú začať učiť minihádzanú a ktorí chcú na svojich školách začať s výučbou minihádzanej k dispozícii na Slovenskom zväze hádzanej. Iná publikácia, ktorú pripravil docent Jan Hrieňak a takisto náučné DVDčko hádzaná telocvični, kde sú pripravené všetky metodické pokyny, kde sa môžete presne naučiť, ako naučiť vaše deti v škole minihádzanú. Vaše deti. Sa tu prehľalo.
Zápas třetího kola v rámci festivalu Kino na zemi 2.5.
čierny dresok. Cvičenia sú v poriadku, všetci kompletní. Ale to sa dá nejaké zranenia neboli však. V poriadku. Dobre, ďalej pozrieme ďalej. Výborné Senčania zatiaľ. Výborný výkon na tomto turnaji, darí sa im. No tak poďme sa pozrieť na to, ako to dnes vyjde. V Auparku bude jeden hlasovací lopný rád, to si bolo vyhľadzené. 10! Obrovská radosť na strane Bratislavčanov, poďme si ešte podať ruky po skončení zápasu. Ak to má byť, obidve družstva bojovali sme dobre, ale žiaľ, vyhrať môže iba jeden. Teraz Senčania poprvýkrát prehrali, ale pán tréner hore hlavu, pokračujete ďalej ešte. Ale v ranených preto tá prehra, áno, ale nie, ale možno som nepískal tiež. No dobre, poďme ďalej, ďalší zápas, Západoškola Záporovská z Bratislavy proti Základnej škole Vývojovej z Bratislavy. Takže bratislavské derby, Záporovská versus Vývojová. Záporovská v zelených dresoch, Vývojová v tmavomodrých žltými okrajmi. Pravidla mini hrádzanej. Tento festival sa hrá na 12 minút čistého nasúho času. Hrajú štyria hráči v poli. Zmiešané družstva chlapcov a dievčat a s jedným brankárom. No, ja zúčite. A počul sa dobre? No, áno. Áno. Tak bolo to všetko už aj vytvené, ale akože aj do zápasu aj vďaka korona aj pomohlo. Základná škola Záporovská z Bratislavy odbíjala, kde vyšľovali množstvo hľadonárov, takisto Základná škola Vývojová a výborný športový program. Pani Vývojová, čo sa tu na čelstve, ktorí priviedli svojich akože to pravda, že tak niekto by mal záujem o výučbu vyjazdenej na svojej škole, môžu sa ozvať na Slovensku zmene házanej v dispozícii výborná metodická knižka, ktorú pripravil kolega Jan Vianík spoločne s DVDčkom, kde je presné rozpísané, ako sa môžete venovať počas telesnej výchovy práve vyjazdenej, ktorá dnes kráľuje v najväčšom bratislavskom akutnovce Dreva u parku. Tento projekt bude pokračovať ďalej aj na budúci týždeň v útorok na severe Slovenska v Žiline, kde privítame taktiež najlepšiu výpovede práve tohto kraja. No a na záver o dva týždne v Košiciach ďalší z minimalizánskych festivalov, ktorého cieľom je spopularizovať čo najviac hádzanú, jeden z najúspešnejších kolektívnych športov v histórii Slovenska. Aj keď sa momentálne naša reprezentácia nedarí, v nedeľu Slováci prehrali mužstvo boli s Maďarskom a takisto aj mužstvo boli s Chorvátmi, ale aj tu takisto ako tréner Peter David, ktorý pochádza z Malacie a má tu svojich nasledovateľov, červené dresy a pozbudzujú a majú veľké podpisové kartičky od našich slovenských reprezentantov, čiže Dominy Dubajovej, Ivana Kuchárika, Alžbetu Polákovej alebo Miroslava Holmajčiča. Predovšetkým autogram od našich reprezentantov môže byť cennou trofeu Miro Miletí.
Takže príspevok, že sa na Slovensku hádzania pustí.
Festival Mini Hanzony v Bratislave a o parku dnes vietajú hanzenárske lofty. Ešte máte poslednú šancu, dať si podpísať, ďakujem pekne, dať si podpísať autogramovú kartu od našich reprezentantov, pretože Mirovo Letižia, Kucharik, Dominika Kodajová a Alžbeta Poláková majú poslednú šancu na to, aby si dali podpísať podpísové karty. Tak počkáme sa pre
by som chcel privítať na palubovku Lubomíra Horosa, šéfa Neškápe Bratislava, takisto Jaroslava Holešu, prezidenta Slovenského zvedu Lazarej. Medzi tým môžeme začať zápas medzi Malackami v červených dresoch a základnou školou Giercenovou. Takže ešte raz privítam na obidvoch hostí prezidenta Slovenského zvedu Lazarej Jaroslava Holešu. Takisto Lubomíra Horosa. Priestorový mikrofón. Je za nami nejaké dobré pozadie? Bo my sme v škále... Tak to je.